No, našli sme absolútne najvýhodnejší nákup obedu. 13 €, prvý, druhý chod, voda. Neskutočné, neskutočné. Drahí priatelia, tak videli ste, aké ohromujúce krásy katolíckeho sveta sa nám v priebehu našich 3 dní v Ríme odkryli. Na závere však ešte ostáva jedno miesto. Podivuhodná spleť chodieb, poschodí, sôch, obrazov, nápisov, sarkofagov, mozaik, pohrebných objektov, reliefov, ale tiež zvieracích podobizní, gigantických historických máp a samozrejme pápežských vozov. Aktuálne sa nachádzame vo vatikánskych múzeách. Momentálne sa prechádzame po chodbe s mapami, čiže mapy.va, a Filip nám tu trošku povie niečo o svojom výlete na Sicíliu. Takže přistáli jsme tamhle v Kazánii, potom tam na jih, ono je to obráceně, všechny ty směry, tak tam na jih kousek, jak je ta Pula, tam jsme přespávali. Další den jsme v neděli jeli na mši do Acireale, což přespávali jsme tamhle na Plnický zátoce. A cíl, tady jsme. Tak aj s odstupom času si ozaj dovolím povedať, že tento výlet, táto expedícia, takže to boli tie najlepšie, nie minuté, ale zainvestované brigádnické peniaze na strednej škole. Ozaj, to je investícia do zážitku, do skúseností, ktoré jednoducho z knížiek, z internetu len tak nenačerpeš. Chcem v prvom rade poďakovať aj tu na tomto mieste Pánu Bohu, že sa aj napriek celkom dramatickému začiatku takto dobre podarilo celý ten výlet zorganizovať a že aj takto parádne vyšiel. Takisto aj svojej rodine, hlavne mojim rodičom, ktorí ozaj podporili celú túto myšlienku a stáli pri mne, keď to bolo potrebné. A takisto aj Filipovi a Danielovi, ktorí ochotne prijali pozvanie na túto expedíciu. No a nebyť ich, tak neviem si to ani predstaviť, aké by to bolo, ak by som sa len tak sám nejako túlal týmito mestečkami. Teším sa, že sme mohli v roku 2024 tento výlet takto zrealizovať. No a taká hlavná vec, ktorá z toho mala vyplynúť, tak je určite v prvom rade posilnenie viery. A ak sa spýtate, či Daniela alebo Filipa, tak určite vám potvrdia, že to aj tiež u nich nejako vnútorne prebehlo, lebo ozaj vidieť tie majestátne baziliky, prekrásne kostoly, nádherné vysokánske oltáre, kráčať po tých uliciach, po ktorých kráčali aj prví mučeníci, takisto apoštoli, veľkí pápeži, vidieť tú plnú krásu toho katolíckeho sveta takto v jednom meste, tak to je niečo, čo sa síce môže stať len takým nejakým bezduchým lietaním po pamiatkách, no ale ak to správne uchopíte z toho kresťanského uhla pohľadu, tak vie vás to ozaj silno posilniť vo viere. No a takisto myslím si, že celá táto výprava v nás tak nejako podporila aj takého toho detského objaviteľského ducha, ktorý sa vie nadchnúť a vie ho fascinovať krása na cestách. Som rád, že aj vďaka filmu ste mohli byť tohto súčasťou, no a ak by ste chceli podporiť ďalšie filmárske a cestovateľské projekty, tak môžete tak spraviť na tomto odkaze. Ozaj každá finančná pomoc je pomocou, takisto vás k tomu pozývam, ak by ste mali záujem tiež prispieť k zveľadeniu a k zvýšeniu kvality týchto videí. Ďakujem. Teším sa, že ste boli súčasťou tohoto výletu. Ozaj veľká vďaka za všetku podporu. No a vidíme sa niekedy na budúce. S Pánom Bohom.